Integrál z x na druhú krát e na mínus lambda x v hraniciach od 0 po nekonečno, nevlastný integrál, hornú hranicu berieme ako limita, že horná hranica je do nekonečna. Toto je funkcia, pri ktorej integrál sa najlepšie rieši metódou per partes, pretože keď budeme x na druhú derivovať, tak sa nám zjednoduší napred na x, potom na konštantu a e na mínus lambda x sa nám nejako zvlášť nekomplikuje, ako integrujeme. Takže per partes s tým, že funkcia u, ktorú budeme derivovať, to je x na druhú, takže budeme potrebovať u derivované, to je 2x. A funkcia v derivované, ktoré budeme integrovať, to je e na mínus lambda x. A potom v bude obsahovať e na mínus lambda x. Keby sme však toto derivovali, tak dostaneme ešte vpredu faktor mínus lambda, z ktorého sa musíme zbaviť, takže predtým musí byť mínus 1 lomeno lambda. No, takže použijeme metódu per partes. Napred tu musí byť u krát v. Takže to vynásobíme tak, že napred dáme mínus 1 lomeno lambda, je odtiaľto, krát x na druhú, krát tento exponenciálny faktor e na mínus lambda x. Hranica od 0 po nekonečno, mínus, a teraz dáme v krát u derivované. U derivované napíšme 2x, a potom ide v mínus 1 lomeno lambda, e na mínus lambda x dx. Zabudli sme na hranice sú od 0 po nekonečno. Teraz ideme dosádzovať. Keď sem dosadíme hornú hranicu, respektíve číslo limitne sa blížiace k nekonečnu, tak tento faktor e na mínus lambda krát nekonečno zapríčiní, že výsledok bude 0. Takže na hornej hranici tu máme 0 a na spodnej hranici túto 0, ak dosadíme sem za to x na druhú, tak tiež výsledok bude 0. Takže celá táto zátvorka nám vlastne dáva príspevok 0. A môžeme sa venovať len tomuto integrálu. Napred v prvom kroku vyjmeme pred integrál všetky násobiace faktory, čiže to je dvojka a mínus 1 lomeno lambda. Toto mínusko s týmto mínuskom nám dáva plus. Takže dostávame integrál, to 2 lomeno lambda sme zabudli napísať, 0 až nekonečno, x krát e na mínus lambda krát x dx. A znova máme podobný prípad ako predtým, ktorý riešime metódou per partes. Túto funkciu budeme derivovať, túto funkciu budeme integrovať. Takže u, ktoré budeme derivovať, sa rovná x. U derivované potom bude už jednotka. V derivované je e na mínus lambda x. A v je mínus 1 lomeno lambda e na mínus lambda x. A výsledok sa rovná. Faktor 2 lomeno lambda opíšeme. Krútená zátvorka. No. Teraz ide u krát v, čiže zase to poskladám z týchto dvoch funkcií. Mínus 1 lomeno lambda x krát e na mínus lambda x od 0 nekonečno to ide, mínus. A teraz bude u derivované krát v, integrál od 0 po nekonečno. U derivované je už iba jednotka, takže vlastne celé, čo musím napísať, je v, a tam je mínus 1 lomeno lambda krát e na mínus lambda x dx. Končíme krútenú zátvorku. Toto sa čomu rovná? V tejto zátvorke zase dostaneme 0 podobne ako predtým, pretože na hornej hranici faktor e na mínus lambda x zabezpečí, že e na mínus nekonečno ide k 0. Na spodnej hranici tento faktor x, sem keď dosadíme túto 0, tak nám zabezpečí, že zase je výsledok 0, takže zo zátvorky dostávame 0. A nenulový príspevok dáva len tento integrál. Zase môžeme faktor mínus 1 lomeno lambda vyňať dopredu, mínusko sa nám mení na plusko a keď ho ešte násobíme týmto 2 lomeno lambda, tak dostávame, že toto je
2 lomeno lambda na druhú a ostal nám integrál od 0 po nekonečno e na mínus lambda x dx. A tento integrál už vieme priamo počítať. Toto je 2 lomeno lambda na druhú. A táto primitívna funkcia k tejto e na mínus lambda x je e na mínus lambda x, lebo máme exponenciálnu funkciu. Keby sme však toto derivovali, tak dostaneme ešte vpredu faktor mínus lambda a toho sa potrebujeme zbaviť a zbavíme sa ho tak, že toto celé násobíme mínus 1 lomeno lambda. Takže toto je primitívna funkcia, ktorú berieme v hraniciach 0 nekonečno. V ďalšom kroku toto je 2 lomeno lambda na druhú a dosadíme na hornej hranici. Dostávame e na mínus lambda krát veľké číslo idúce do nekonečna. E na mínus nekonečno je 0 mínus a na spodnej hranici, keď sem dosadíme 0, tak e na 0 tu je 1, takže na spodnej hranici z tohto celého výrazu dostávame mínus 1 lomeno lambda. Mínus 1 lomeno lambda. No a vidíme, že z tej zátvorky sme dostali 1 lomeno lambda, takže celý výsledok je 2 lomeno lambda na tretiu.